Samozrejme, že je to pravda. Keby sme zobrali len takú vec, ako že pri uvádzaní kozmetického výrobku na trh, tak samozrejme inak sa posudzuje dieťa od narodenia do 3 rokov, potom inak dospelý človek, inak tínedžer. Takže to sú správne zvolená otázka. Je samozrejme to detské telo, malé telo je ďaleko citlivejšie, asi jemu nedáme vypiť ani ten pohár vody. Takže presne tak, akože logicky uvažovať. A čo sa týka zvieratok, tak tam si to treba uvedomiť ešte oveľa viac. A napríklad takú vec vám poviem, že pokiaľ umývame podlahu nejakými agresívnymi čističmi, tak my trebárs máme ponožky, častokrát máme nejakú domácu obuv, ale to zvieratko dopadá tou tlapičkou priamo a dotýka sa a bývajú aj poškodené tie tlapky toho zvieratka práve tými agresívnymi čistiacimi prostriedkami.